Som dnes v Kráľovej nad Váhom a mám pre vás prichystané na predaj tento veľmi pekný domček. Má 3 izby, kúpeľňu, WC a túto krásnu záhradu a taktiež máte peknú bránu ešte pred domčekom. Vstup je samostatný, zaparkovať môžete až 3 autá, ovocné stromčeky, no a možnosť pestovania zeleniny. To všetko vám ponúka práve táto nehnuteľnosť Kráľovej nad Váhom. Tak ak si ho chcete pozrieť bližšie, poďte ďalej. Zaujala vás táto ponuka? Verím, že áno. Pokiaľ by ste ju chceli vidieť osobne, tak vám veľmi rád ukážem. Majte sa pekne.